Milé publikum, želám vám krásne pondelkové ráno. Áno, asi ste o tom už počuli. Nič jasnejšie nevie ukázať hodnotu vašej práce ako to, že vás chcú umlčať, zarezať, utišiť globálne, v anonymite, zákerne, bez hlasu, bez tváre, bez možnosti odvolať sa. O cenzúre rozprávam dlhé roky a aj veľa z vás si to žiaľ Bohu zažilo na Slovensku a na Slovensku zažívame fenomén, kde dokonca aj legitímne politické špičky, ako napríklad Ľuboš Blaha, Rudolf Huliak a iní, si zažili cenzúru a zmazanie zo dňa na deň bez dôvodu zo sociálnych sietí. Priateľ, dnes je pondelok a my začíname posledný týždeň pred voľbami do Europarlamentu. A pre tých, čo to neviete, áno, ako som avizoval pár týždňov dozadu, nastali snahy o zrušenie môjho YouTubeového kanálu, ktoré sa udiali nad vládami, nad zákonmi, nad pravidlami samotného YouTube, verte alebo nie. YouTube už nie je, ale som ja a ste vy. My ostaneme. Je to niečo, čo sa stalo s mojím YouTubeom, je niečo, čo som čakal po výlete prezidentky Čaputovej do sídla YouTube v Amerike zhruba 2-3 mesiace dozadu. YouTube týmto odpálil najväčšieho kritika opozície, zlého Daniho, proti vlastným zákonom. Dôvod neuviedli, účet proste neexistuje a môžete sa aj sťažovať na lampáreň. A toto je dlhotrvajúca vojna globalistov proti slobode slova. Iný názor je nepripustný, správny len ten jeden. Ten ich, nie ten môj, nie ten váš, ten ich. Nie tak dávno dozadu sa Facebook posnažil a do 2 hodín mal atentátnik Juraj Cintula zrušený Facebookový profil, ak sa pamätáte. Čisté náhodičky, konšpiračné teórie. Keď nevedia argumentovať, tak vás zostrelia. Stalo sa to Robertovi Ficovi, stalo sa to aj mne. Roberta Fica strelili fyzicky, chceli ho mŕtvého. Mne zostrelili iba kanál, mňa chceli umlčať. Plakať nejdem, žil som pred kanálom, budem žiť po kanáli. Nič jasnejšie nevie ukázať hodnotu vašej práce ako to, že vás chcú umlčať. Moja práca samozrejme pokračuje. Pár dní sa na YouTube neuvidíme, lamentovať nie je na čím. Ale priatelia, pamätajte si to najdôležitejšie. Ak vy teraz cítite zlosť a rozhorčenie z toho, čo sa stalo mne, ja som vám vďačný, lebo ste moje publikum a ja vás ľúbim a snáď zostaneme ešte dlho spolu. Ale tú zlosť a rozhorčenie, ktoré teraz cítite, zapamätajte si to na vhodnú chvíľu a smerujte to na tých, ktorí konajú pokrytecky a v rozpore s vlastnými zákonmi. Smerujte to na tých, ktorí vypínali škodlivé weby, ktorí vám rozprávajú o tom, že vy ste tu dezinformátori a my sme tu tí správni fact-checkeri a my vám budeme, ako niekto vám chce hovoriť, média bývalého mainstreamu vám chcú hovoriť, že čo si vy máte myslieť a rozprávať a čo nie. Pretože, ako to vravím už roky, po mne idete vy a vaše deti. To je fyzikálny zákon, žiaľ Bohu. Ak nemajú argumenty, najskôr vás zosmiešňujú. Ak sa im nepodarí vás zosmiešniť, tak vás kriminalizujú. Kľudne vám pošlú aj medzinárodné zatýkače, niečo o tom viem. A ak vás nevedia strčiť do väzenia, tak vás odstránia. Neprirovnávam sa k Robertovi Ficovi teraz ako nejaké malé, drze, bezvýznamné, námyslené decko. Poukazujem na princíp. Poukazujem na rovnaký scénár, na to isté, čo sa stalo. Zosmiešňovanie. Fico je hranol. Orbánista Fico a podobne. Kriminalizácia, trestné oznámenie a hlasovanie v parlamente o vydanie na väzobné stíhanie. Nestačí? Likvidácia. Či už pokus alebo dokonaná. Na nejaké pravidlá. Zabudnite. Veľký brat žiadne nemá. Zajtra začnem nový kanál, alebo keď sa mi bude chcieť, a ešte raz, vypli ma 5 dní pred voľbami do Európskeho parlamentu. Dvoje volieb si dovoľujem domnievať sa, som bravúrne zvládol. S vašou pomocou, za čo vám ďakujem. Ľudanky, vypli ma 5 dní pred voľbami do Európskeho parlamentu. Ak toto nie je signál pre vás, aby ste šli voliť proti cenzúre, tak už nič. Žijeme zvláštne časy, hovorím to asi 10 rokov a plnia sa všetky konšpiračné teórie. Ak chcete, toto video si môžete nahrať na vlastný YouTube alebo na TikTok, ale určite nie na Facebook, pretože moja tvár a hlas sú na Facebooku zakázané, pretože áno, žijeme v zajatí amerických súkromných gigantov, ktoré vám na vašom vlastnom území budú určovať, čo si môžete vy myslieť a povedať, čo nie. Ak sa vám to nepáči, musíte s tým začať niečo robiť. Ak chcete aj po tomto všetkom vy so mnou ostať v kontakte, veľmi si to vážim. A to najlepšie, čo môžete momentálne urobiť, je, že si pôjdete prstom pekne na môj kanál, podržíte na ňom prstík 2 sekundy a vpravo hore sa vám zjaví funkcia
PIN, alebo po slovensky pripnúť, stlačte pripnúť, tým pádom môj kanál budete mať stále hore na viditeľnom mieste a hlavne uistite sa, že si kliknete zapnúť upozornenia, tým pádom budete vedieť vždy hneď o všetkom, čo na tomto kanáli v najbližších dňoch uverejním a priatelia, čakajú vás veci nevídané. Ahojte, ďakujem za vašu podporu. V sobotu chodte určite voliť. Držte sa, opatrujte sa, poďme pracovať ďalej. Čaute.